Sleduje portál islas.sk, určite vieš, že z času na čas napíšeme aj úspešných powerlifteroch. Aktuálne mám na telefónnej linke ženu, dievča, o ktorej som prehlásil, že je to diamant, ktorý môže časom byť vybrúsený do briliantu. Nemýlil som sa, jej meno je Ivana Horná. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, Ivana sa stala majsterkou sveta v RAW silovom trovi. Ivana, ahoj. Ahoj, ahojte. Poďme hovoriť o tebe kvôli tomu, že mnoho ľudí ťa zrejme nepozná. Oni sledujú ten klasický, aj keď v úvodzovkách, silový trojboj. To znamená silový trojboj, ktorý využíva k tým výkonom dresy. Poďme hovoriť o tom, ako si sa dostala k tým silovému trojboju. Ja som sa dostala k silovému trojboju vlastne tak, že som sa len tak sama rozhodla, že vyskúšam niečo súťažiť a vzhľadom na to, že som mala už v tej dobe 22 rokov, tak som si myslela, že na spieranie som už stará. Tak som začala so silovým trojbojom, bo otec ho kedysi robieval, sice aj spieranie, a sestra je bývalá spieračka. A keďže som predtým nerobila žiaden šport, tak som vyskúšala, že možno by mi to mohlo ísť. No a tak moje začiatky boli také, že po 7 mesiacoch cvičenia vo fitku som išla na prvú súťaž na, to boli majstrovstvá Českej republiky v tejto rauke. Mm-hmm. To bolo v marci 2013 a tam som skončila na druhom mieste s výkonmi 105 kg dred, 57,5 kg bench press a 110 kg som dala na mŕtvom ťahu. A vtedy som tak rozmyslela, že asi týmto smerom sa budem uberať a už rok na to, v 2014, teda presne rok na to, na tých ďalších majstrovstvách Českej republiky v tej rauke som podala o 65 kg vyšší výkon na mŕtvom ťahu, vtedy som už dala 175 kg, takže už som myslela, už som vedela, že už toto bude ten smer, ktorým sa naozaj chcem uberať. No, tak. A vtedy som vlastne aj vyhrala tam. Uh-huh. Ja ťa registrujem vďaka Olivie Pohánkovej, z toho dôvodu, že Olivia ťa spomínala niekoľkokrát v rozhovoroch so mnou. Ona ťa dávala ako príklad, že aj žena, ktorá v minulosti nešportovala, ale má nejaký prirodzený silový potenciál, môže v tom silovom trojboji uspieť. Ja som si potom následne popozeral nejaké tvoje fotografie. Ja som bol prekvapený tým, že ty si v podstate taká subtilná baba, veľmi pekná baba, to treba zdôrazniť, a napriek tomu sa venuješ tomu silovému trojboju. Mala si nejaký silový potenciál už aj v minulosti? Bola si, povedzme, dobrá v skoku do diaľky, alebo v hode guľov, alebo bála si krátkej trate? Vôbec. Ja som práve že vôbec predtým nešportovala, takže som sa iba tak spoliehala, že možno tá genetika, že sa tam odzrkadli, ale... Ja som chodívala len so psami na výstavy a hrávala som na kontrabas, hlavne na husle. Že som mala také skorej tú hudobnú kariéru a hudobné také hobby. No, ale nie ako telesné. Ja som chodívala celé gymnázium. To chodívala na zdravotnú telesnú výchovu, lebo som astmatik a mala som problémy s chrbticou, lebo som ešte 14 rokov padla doma zo schodov. Takže som mala zarazené stavce, takže mi odporúčili nič prakticky nerobiť. Takže to som išla tak, som sa zatiaľa, že vyskúšam to, lebo ma dosť bolieval chrbát. A vlastne vďaka aj tomu športu sa mi ten zdravotný stav výrazne zlepšil. Vieš čo, pre mňa sú to neuveriteľné informácie, z toho dôvodu, že som predpokladal, že bola tam nejaká športová minulosť. O to viac si cením výkony, ktoré si dosiahla. Ja viem, že RAW silový trojboj v minulosti nebol vo federácii IPF. Toto už boli 5. majstrovstvá sveta. Uh-huh. A predtým 2 roky už bol svetový pohár, ale tak by som povedala, bol, nebol. Kedysi ešte za éry môjho otca a skorej sa chodilo len RAW. Takže neboli vtedy žiadne dresy. To začalo, v Amerike to začalo začiatkom 80. rokov. K nám to prišlo až koncom 80. rokov, tie dresy, aj také tie super pevné bandáže, lebo kedysi mali povolené len také obvezy. To boli vyslovene také zdravotné obvezy, ktoré si kupovali lekárne, lebo tie klasické, čo už používali napríklad v Amerike, neboli u nás dostupné. Takže potom prišli dresy, samozrejme výkony sa začali zvyšovať tým pádom. A teraz už tých 7 rokov už tom IPF, hlavne na tej medzinárodnej úrovni, je ten veľký návrat tej rauke a prinieslo to hlavne veľa nových pretekárov a takisto aj obrovské výkony, ako nie je pravda. Ja si ľudia myslia, že raukári sú nejaký slabší, alebo keď sa pozrieme napríklad ten Ray Williams z tej Polske, ten drepuje okolo nejakých 475 kg RAW, čo sú obrovské výkony. Na Slovensku však RAW, čo sa týka IPF-ky, nie je veľmi populárny. Populárny, ani by som nepovedala, že nie je populárny, ale nenašiel sa človek, mám iba jednoho človeka, Dominika Alexu, ktorý poriadal len jednu súťaž, kde je pohárovko a bohužiaľ
Pretekári nie sú motivovaní, keďže nemáme majstrovskú súťaž, nemáme majstrovstva Slovenska. Ale podľa poslednej účasti napríklad tohto roku v Žiline, na tej pohárovke v Rávke, bola obrovská účasť. Tam bolo okolo nejakých cez 100 pretekárov na jednu súťaž, takže nedá sa povedať, že nie je to populárne, len tak poviem, že vo vedení to proste nemá podporu. No. Takže keď niekto to nechce podporovať ako organizovanie týchto súťaží, tak samozrejme ľudia nemajú nejakú motiváciu a chodívajú iba na tie súťaže, ktoré sú. Takže... Rozumiem. Dúfam, že sa to zmení potom, ako ty si získala titul majsterky Európy, majsterky sveta. Bolo by dobre povedať, kto ťa v začiatkoch pripravoval a kto ťa pripravuje teraz. To by ma zaujímalo. Takže v začiatkoch musím spomenúť, no, keď som začala cvičiť, tak som cvičievala s kamarátom, s Milošom Schneiderom mladším. A to sme iba tak, lebo som chcela, tak aj tak poviem popravde, chcela som trošku aj vyzerať, ale mala som nie taký ten silový tréning. Ale po vlastne pred tou prvou súťažou, čo som mala v marci 2013, sa ma ujal hlavne ako otec, ale taktiež na každom mojom tréningu býval môj priateľ Filip Kratina, takže ten hlavne viedol moje tréningy a môžem povedať, že on sa hlavne zaslúžil o všetky moje úspechy. Poďme hovoriť o tom, že akým výkonom si vyhrala majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta, aby ľudia si vedeli porovnať tie tvoje začiatky s tým, čo vlastne dosahuješ teraz? No tak na majstrovstvách Európy vlastne tam, no, tam som donesla 4 zlaté. Vlastne veľkú zlatú medailu za celkové umiestnenie a za každú disciplínu tiež zlato. A drep bol s výkonom 167,5 kg, tlak na lavičke bol 95 kg a mŕtvy ťah, to vlastne môj nový európsky rekord, teda ďalší už tak poviem poradí, piaty, to bol hodnota 215 kg. Mm-hmm. A na majstrovstvách sveta som vlastne vyhrala zlato v drepe s výkonom 165 kg. Na tlaku na lavičke som dala 92,5 kg a mŕtvy ťah tiež som mala ako z neho síce zlato, ale dala som len základ 200 kg. Takže ako ten výkon na svete nebol taký ideálny, lebo som mala problém schudnúť, ale na to, tak poviem, na takej súťaži sa nechodí zase nejako na výkon, ale na to umiestnenie, to je najpodstatnejšie. Súhlasím, výsledok je podstatný. Ja viem, že za posledné 2 dni pred súťažou si musela zhodiť 4 kg, tak? Áno, tak poviem, nie, že by som bola nejaká malá nadmerná množstvo tuku, alebo čo, ale mne váha už prirodzene rastie a teraz už pred tým majstrovstvami sveta som bežne mávala skoro 67 kg. A tak poviem, že ešte do tej 72-ky, do tej ďalšej váhovky mi ešte chýba celkom dosť kilogramov, tak prirodzene som stala súťažitej 63-ky, lebo zase nedá sa to hoci kedy meniť, keď už je tá finálna nominačka, tak už musím byť tam, kde som nahlásená. A väčšinou som to tak robievala, že týždeň pred súťažou som 4 dní jedla a čisto len bielkoviny, zelenina, hlavne tá listová, a potom 3 dní som jedla iba sladké, ale v takom vyslovene malom množstve, že aby mi to nezaťažilo nejako žalúdok, ale aby som z niečo čerpala energiu, lenže teraz pred tým majstrovstvami sveta mi to nefungovalo, neviem, či som bola moc unavená a 2 dní som tým pádom nemohla piť a jesť. A musela som sa hlavne vypotiť, takže... Takže aj kvôli tomu tá sila išla o niečo dole, tak? Áno, no tak samozrejme, lebo som bola strašne unavená. Ja som išla na váženie, čo bolo 8 minút pešo síce od hotela. Mm-hmm. To súťažisko, ale musela som ísť taxíkom, lebo som už ledva stala na nohách. Ako vyzerajú tvoje tréningy? No takže väčšinou ja trénujem 6-krát do týždňa, niekedy 7-krát. Mm-hmm. Ale nemávam, iba v lete mávam dvojfázové tréningy, ale normálne mávam iba jeden tréning za deň, lebo môj tréning väčšinou dlho trvá. Mm-hmm. To je cca tak 2,5-3 hodiny, čo sa týka toho silového trojboja, a 3-krát do týždňa mám celý tréning silového trojboja plus doplnkové cviky ako predkopávanie, stiahovanie kladky, izolované cviky na biceps, triceps, ramena, predné, bočné, zadné, takže na toto si ja dávam pozor, aby som každú tú partiu tela precvičovala. Takýto tréning mám 3-krát do týždňa s tým, že napríklad vždy prvú disciplínu, vlastne prvý cvik, čo idem tú hlavnú disciplínu, napríklad v útorok ja mávam ťažký tlak na lavičke, v štvrtok mávam ťažký drep a v nedeľu mávam ťažké ťahy. Mm-hmm. A vždy aj s rozcvičkom mi napríklad iba táto jedna disciplína trvá cez hodinu. Takže nie je to také, že sa to dá zbúchať za chvíľku, pretože pri tých väčších váhach samozrejme musí mať človek dlhšie prestávky, nedá sa ísť, že po minúte, po dvoch.
Takže asi tak. No a potom mávam vždy napríklad po ťažkých drepoch si dám ľahší tlak, potom tak stredne ťažký mŕtvý ťah. Napríklad po tlaku na lavičke tiež idem potom drepy, aj napríklad ako kedy ťahy, záleží na pocit. Teraz som chodila ťahy len dvakrát do týždňa, keďže trikrát do týždňa ešte spieram. Mm-hmm. No a potom samozrejme tie doplnkové cviky, takže ja keď to rátam na počet cvikov, tak za jeden tréning robím okolo tých 12-13 cvikov po približne tých 5 sérií, takže... To je hodne. Ja si pamätám, keď sme úplne na začiatku začínali s Islabom, my sme pravidelne chodili do Bardejova, tam sú Matejovci, alebo tam je skupina Matejovcov. Oni vlastne sú známi siloví trojbojári a sledovali sme ich tréning. Ja si pamätám, že čo sa týka záťaží, oni všetko kalkulovali na percenta, všetko spracovali s kalkuláčkou. Tie prestávky, máš pravdu, boli dlhé, boli 3 až 5 minútové. To znamená, že my keď sme tam prišli na jeden tréning, tak v podstate boli sme tam pol dňa. Takže aj kvôli tomu ten tréning trvá tak dlho, ako trvá, tak? Áno. Ale v lete sa to snažím, v lete, keď mám takú tú objemovú prípravu, že robím veľa opakovaní, aby som si trošku oddychal samozrejme od tých váh, tak samozrejme tedy tie prestávky skracujem, aby ten tréning nebol zbytočne dlhý. A potom mám vlastne trikrát do týždňa, mávam pondelok, streda, piatok, mám spieranie, niekedy ešte v nedeľu do obeda. Dávam ten 7. tréning, sobotu mám vždy voľno, no a na spieranie klasický trh nadhod, drepy vo spažení, alebo predné drepy, alebo spieracké drepy, vzadu na trapezoch, a k tomu nejaké doplnkové cviky, ešte napríklad trhové výťahy, a skôr zamerané na tú techniku a rýchlosť. Mm-hmm. Viem, že ty si reprezentovala aj na majstrovstvách Európy v spieraní, tak? Áno. Ako na teba pozerajú spierači? No, momentálne som na Slovensku ako žena najlepšia vo spieraní, takže nominovala som sa výkonom z Ligy žien, takže ma samozrejme poslali, len s umiestnením, no tak bola som 14, nebolo to zlé, ako neskončila som na nejakom chvoste, ale vzhľadom na to, že som mala 18 dní predtým majstrovstva Európy v silovom trojboji, tak tá únava dosť zohrala rolu v mojom výkone, tak to nebolo tak, ako som si predstavovala. A ako ma vnímajú spierači, no práve, že tí mi vždy ako vychádzajú ústrety, takže som ráda, že aj na nejaké medzinárodné pohárovky tak to, že so mnou rátajú. Mm-hmm. A im tak poviem, že im napríklad nevadí, že aj ten silový trojboj robím. Čo som sa sama divila, náš predseda Viktor Guman, hneď ako som sa stala majsterkou sveta v silovom trojboji, hneď to dával zdieľať na facebookovej stránke Spierackého zväzu, tak ma to veľmi potešilo. Že takto mi prajú, takže... Uh-huh. Fandia ti rovnako ako trojbojári, tak? Áno. Bola si zranená, alebo ako riešiš nejakú prevenciu pred zraneniami? No, zranená som ešte už od januára, mám lakeť načatý, lebo som na spieraní som pri trhoch z bedni, som mala trhačky a ak som pretrhla, tak som činku nepustila, takže mi vyvratilo lakeť. Uh-huh. Takže celá tá moja príprava bola dosť bolestivá, chodievala som na kolagen do lakťa, aby sa mi to nejako moc nezhoršovalo. Samozrejme, ešte je to bolestivé, ale tak to som mala nejaký natiahnutý úpon. No a čo to chcela? No, prevencia zranení, tak hlavne sa snažím pretičovať každé partie, aby som náhodou napríklad nevynechala, že po prípade, ak napríklad dobrí benčeri, ako dobrí tlakári, môže mať problém s ramenami a tak ďalej, alebo s tricepsom, takže ja si dávam pozor aj na tú techniku. Mm-hmm. A od toho mám svojho priateľa, lebo ten na mňa dozera, aby som, ako už teraz sama viem, hej, ale naučil ma tie cviky správne robiť. Prevencia zranenia, no chodím vám hlavne cvičím na pocit, takže... Čo sa týka doplnkov výživy, užívaš nejaké? No, doplnky výživy užívam... Nie vo veľkom, tak poviem, ja si kúpim skôr vitamín, to je pre mňa ako najdôležitejšie, ale čo sa týka tých športových doplnkov, tak klasický kreatín, monohydrát, BCAčka, glutamín a občas si kúpujem ešte beta-alanín a tyrozín. Mm-hmm. A samozrejme ešte nejaký hydrolizát ako proteín. No a čo sa týka ostatných doplnkov, tak to vyslovene na tom si dávam záležať ako na vitamíne, aby som neochorela v príprave. Kúpujem si vo benzín napríklad. A klasické tieto vitamíny ako B-komplex, C-čko, všetko možno, čo je vlastne voľne dostupné a čo je dovolené, hej, takže tak, no a čo sa týka sponzoringu, ja si to kupujem ako sama, vlastne mám teraz dotáciu, takže hradím si vlastne všetky náklady z toho. Mm-hmm, ak si dobre spomínam, ty si v tom top týme, takisto? Áno. Mm-hmm, držím palce, nech to vydrží aj ďalšie roky. Otázka praktická, si jediná, v podstate najlepšia spieračka na Slovensku. Prečo ešte nie si v nejakom tréningovom centre? To znamená, že Dukla Trenčín, Dukla Banská Bystrica. Prečo po tebe ešte nesiahli?
No, práve, že čo sa týka, chceli sme strojboja, ale bolo nám povedané, že chcú olympijský šport. No, takže teraz ešte budeme skúšať nejakou cestou sa tam dostať. No, bola by som ako veľmi rada, lebo blíži sa olympiáda a bola by som rada, keby nehovorí, že práve ja, ale chcela by som sa aspoň zaslúžiť o miestenku na tú olympiádu, takže lebo už máme vytvorenú ženskú reprezentáciu. A chcela by som sa vlastne pripravovať, že teoreticky, že by som sa tam mohla dostať. Ako čo sa týka tej olympiády, ale tak to je všetko ešte v nedohľadne. V prvom rade musím zvýšiť výkon. No a čo sa týka toho tréningového centra, no tak dúfam, že aj vďaka tomuto titulu majsterky sveta budem mať dvere otvorené, lebo ako rada by som sa tomu naplno venovala. A ako neviem presne, že ktorému športu, ale najradšej by som bola, že keby obidva súčasne. OK, keby si sa mala vybrať, to znamená povedať, pozri sa sem, Ivana, môžeš si vybrať len jeden šport, ktorý ti je aktuálne bližší? Tak v trojboji sa mi viacej darí, takže asi, ak by som mala možnosť robiť profesionálny cieľový trojboj, tak by som bola radšej za to, lebo to mi ide samozrejme teraz lepšie. Ale ak by mi povedali, že napríklad iba spieranie, tak musím si vybrať to, čo by mi sami určili. Takže. Vieš, je to také praktické hľadisko z toho dôvodu, že spieranie je olympijský šport. To znamená, že olympijské športy sú podstatne viac podporované ako neolympijské. Takže ja by som tomu rozumel. Olympijský šport, čiže spieranie, prináša aj to, že vlastne ty musíš byť pravidelne testovaná. Absolvovala si už nejaký dopingový test? Ja som mala behom 2 rokov 6 dopingových testov. 2 mimo súťažnej. A 4 súťažné, z toho jedenkrát mi brali krv. OK, to znamená, že vlastne s dopingovými testami má skúsenosti. To, že súťažíš, znamená, že žiadny problém nebol. Spomínala si niekoľkokrát Filipa Kratinu. Ja Filipa poznám ešte ako juniorského trojbojára. V čom je on výnimočný ako tréner pre teba? On sa ma snaží držať tak nohami pri zemi. Že reálne mi dáva napríklad reálne ciele, on má, ako je, samozrejme človek chce dávať vždy viac, ale niekedy to nejde, takže tým, že aj ma trochu brzdí, tak aj psychicky som na tom, jak sa povie, že lepšie. Že keď sa mi niečo nevydarí, viem, že no a možno na budúce to vyjde, takže on je v tomto špecificky, že pozerá sa na to, ako to je, hej, že nie, aby ma presvedčal o niečom, čo nie je pravda. Takže aj ako môj priateľ, sama sa divím, lebo väčšinou to tak funguje, že aj keď sú nejaké dvojice, tak som strašne tak premotivovaný, že strašne sa až tak chorobne podporujú. Mne sa páči, že on to tak berie racionálne. Na čo mám, to mi sám povie, na čo nemám, čo si on myslí, že sa to nebude dať. Môžeme to vyskúšať, ale to sa mi páči, že ma proste drží tými nohami na zemi, hej. Ako sa ti dá zladiť športovú prípravu s tým osobným životom? To znamená, že OK, s Filipom sa zrejme stretávate nielen na tréningu, tak? Áno. Žijete spolu alebo žijete separovane? Ešte zatiaľ separovane, lebo obidva sme chodili do školy, ale tak samozrejme už plánujeme nejaký. Registrujem, že Filip už je inžinier, či magister, už skončil školu, takže inžinier, no. Škola skončila, takže čo ďalej? No, tak obidva si budeme hľadať teraz prácu, no tak ja uvidím, že čo s tou úklou, či to vyjde, nevyjde, ale tak on už prácu má a čo ďalej, no tak potom uvidíme, čo s ukážem, tak dúfam, že zaznejú aj svadobné zvony, čo skoro, aspoň v takej dohľadnejšej dobe, tak nemyslím, že o rok, o dva, hej, ale tak aspoň 3-4, no. Ale čo sa týka to vašej budúcnosti, tá by mala byť spoločná, tak? Áno, určite. Tak držím proste, nech to dobre dopadne, s Filipom. Týmto ho pozdravujem, ja som ho roky nevidel. Ešte raz opakovane gratulujem k titulu majsterky Európy, samozrejme k titulu majsterky sveta. My sme o tom napísali taký krátky článok. No ja verím, že budeš úspešná aj v silovom trojboji, aj v spieraní a tie plány, ktoré si vytýčila, to znamená dostať sa do nejakého tréningového strediska, venovať sa týmto športom naplno, profesionálne sa naplnia a v podstate, že nám budeš nosiť ďalšie a ďalšie cenné kovy, buď spierania alebo z toho silového trojboja. A je všetko dobré. Ďakujem vám veľmi pekne. Ahojte. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk